Pani Ida si vzala úver od nebankovej spoločnosti. Našťastie úver splatila. Do posledného haliera. Napriek tomu ju naháňal exekútor. Napriek tomu, že v tomto ani iných prípadoch nikomu nič nedlhovala, je dnes pre banky a úrady nedôveryhodnou osobou a podvodníčkou. A pritom nejde len o peniaze či povesť, ale aj o zdravie. Úver, ktorý spustil lavínu problémov. V reportáži Anny Lemešániovej. Som úplne zničený človek. Ministerstvo spravodlivosti v súčasnosti nemá žiadne kompetencie na výkon kontroly takýchto subjektov. To je škandalózne. Ja už sa len modlím. Na samotnom vrchole lavínového kopca bola nebanková spoločnosť Express Finance. Vdova pani Ida si pred 4 rokmi od nej na promócie svojho syna požičala 10 000 korún. Dlh preukázateľne do haliera splatila. Napriek tomu si spoločnosť od nej po 2 rokoch túto sumu vymáhala opäť, exekučne. Zo dňa na deň, bez upozornenia, jej exekútor zablokoval všetky účty. Som nemohla vybrať z bankomatu ani z jednej banky peniaze, pretože mi na karte signalizovalo, že nepovolená transakcia. Exekúcia spustila lavínu, ktorej následky sú pre pani Idu katastrofálne. Exekúcia mi zmenila život. Úplne sa prevrátil hore nohami a ako jedna prírodná katastrofa. Po necelom roku súd exekúciu voči pani Ide zastavil a mohlo by sa zdať, že je všetko v poriadku, ale nie je. Za mesiace, kedy bola voči nej vedená neoprávnená exekúcia, keď mala zablokované účty a bola fakticky bez príjmu, jej dlhy narastli natoľko, že dnes jej opäť hrozí exekúcia a tento raz oprávnene. No v podstate som jeden zničený človek, lebo ja som všade mala úvery. Pani Ida totiž pred rokmi, po tom čo ovdovela, prišla o manželov služobný byt. Kúpu nového bytu pre seba a syna prefinancovala vtedy cez viacero bank. Ja som mala 1100 eurový príjem, takže som tie úvery mala pekne nastavené na ten príjem a nemala som žiadny problém splácať. Exekúcia ale všetko zmenila. Exekútor jej síce počase odblokoval niektoré účty, ale len v tých bankách, kde mala pôžičky. Len úverové účty, áno. A na tom účte, kde ste mali nejaké prostriedky? No ten zostal zablokovaný. A to bol problém. Pani Ida sa totiž ocitla v situácii, keď mala povinnosť platiť, ale nebolo z čoho. Účet, kde dostávala peniaze, bol zablokovaný až do januára tohto roka, keď definitívne nadobudlo právoplatnosť rozhodnutie súdu o zrušení exekúcie. Dnes pani Ida ráta škody. Všade mám zostatky ešte obrovské, 200 eurové, 157 eur splátka, 200 eurová, 90 eurová splátka. Miesto oddychu na dôchodku si pani Ida našla prácu opatrovateľky v Rakúsku. Ale ani tento príjem nestačí na pokrytie všetkých úverov navýšených o sankčné poplatky. Spolieham na Pána Boha, že mi pomôže nejak, že mi dá silu, aby som mohla chodiť do toho Rakúska, že ja akože nechcem ostať podvodnička, lebo prakticky som sa stala nechtiac podvodničkou. Po zrušení exekúcie je na ťahu pani Ida. Chystá žaloby o náhradu škody. V prvom rade na hlavného vinníka, Nitriansku rozhodcovskú spoločnosť, ktorá o jej dlhu rozhodla. O nej, bez toho, aby jej dala šancu brániť sa. Hľadali sme Nitriansky rozhodcovský súd, aby sme im položili niekoľko otázok. Hlavne, prečo pani Idu o rozhodnutí neinformovali. Našli sme ich. Toto je Nitriansky rozhodcovský súd. Žiadna kancelária, len táto schránka. Oni majú tu sídlo, ale oni tu nesídlia. Nesídlia? Nie sú. Počkajte, teda sídlo tu majú, ale nezdržiavajú sa to? Oni tu preberajú poštu. Ministerstvo spravodlivosti v súčasnosti nemá žiadne kompetencie na výkon kontroly takýchto subjektov aj z toho dôvodu, že takéto subjekty momentálne môžu vykonávať túto činnosť bez licencie. Je to až škandalózne, že vlastne arbitrážne rozhodcovské súdy rozhodujú takýmto spôsobom. Následne sú poverované alebo odobrované riadnymi súdmi Slovenskej republiky, ktoré vydávajú poverenia exekútorom, ktorí takisto v kľude exekujú sumy, ktoré sú v rozpore s dobrými mravmi. Jednoducho oberajú ľudí o strechy nad hlavou. Základnou chybou, ktorá sa
ako si pravidelne opakuje na Slovensku, je zneužívanie nedokonalej právnej úpravy rozhodcovského konania. Ministerstvo v rámci novely navrhlo zaviesť licencie pre takéto subjekty. Táto novela prešla aj parlamentom, avšak prezident ju vrátil do parlamentu na opätovné prerokovanie. Sme rozhodnutí samozrejme tým, ktorí o to budú stáť, poskytnúť právnu pomoc pri žalobe na Slovenskú republiku za to, že vlastne im takéto škody inštitúcie spôsobujú. Kým žaloby o náhradu škody sú pre pani Rubehom na dlhú trať, splátky úverov sú každodennou realitou. Je doslova zasypaná upomienkami a pokusmi o zmier od bank. Teraz ma už nič iné nezahráni, len jeden veľký úver, 15 až 17 tisíc eurový, ktorým by som pokryla ostatné úvery. V bankách s garanciou štátu však dnes šancu nemá. Presvedčili sme sa o tom aj sami. Oslovili sme viacero bank. Odpoveď bola vždy rovnaká. Bolo by veľmi nezodpovedné odpustiť dlžobu, prípadne prijať nejaké neštandardné opatrenie. Žiadna banka jej úver neposkytne, pretože je na tzv. Čiernej listine úverového registra. Úverový register je vlastne databázou klientov, ich úverovej angažovanosti, ich úverov a splátok a zároveň aj omeškaní. Do tohto registra sa pani Ida dostala v momente, keď prestala splácať úvery. Naozaj banka bude mať informáciu, že exekúcia nebola oprávnená, tak v tom období, kedy bol účet blokovaný, môže dodatočne urobiť výmaz z úverového registra. Lenže, ako sme už spomínali, úverové účty, kde mala povinnosť platiť, exekútor odblokoval už 2 mesiace po začatí exekúcie. Účet mala v tomto prípade odblokovaný, tak pre nás v tom období nebol dôvod na to, aby klientka túto splátku nezaplatila a my takúto informáciu v úverovom registri budeme evidovať aj naďalej. Pre banky je teda pani Ida neplatička a tomu zodpovedá aj ich prístup k nej. Ak vynechá čo i len jednu splátku, má na krku exekúciu. Ja som sa dostala do takej situácie, že ja to nezvládam splácať. Mesačne vychádzajú splátky na 1500 eur. Dôchodok aj zárobok v Rakúsku okamžite shltnú čierne úverové diery, ktoré narobila neoprávnená exekúcia. Ako keď vás zachytí lavina, proste úplne som pod tou lavinou a nemôžem sa z toho vyhrabať. Nebankové spoločnosti nezriedka spúšťajú lavínu a spod nej vás nemá kto vyhrabať. Štát na to totiž nemá záchranu čatu. Preto, ak je to len trošku možné, vyhýbajte sa tomuto riziku.